Neodkladaj život na potom. Každý deň stávaš, makáš, zarábaš, odkladaš. A hovoríš si, ešte chvíľu potom príde ten čas. Ale život ťa nečaká. On nezastaví hodiny, kým budeš pripravený. Nezablokuje roky, kým si konečne dovolíš žiť. A tak si kupuješ sny na neskôr. Na dovolenku, čo si plánoval 5 rokov. Na pokoj, čo si sľubuješ po 50-ke. Na knihu, ktorú napíšeš, keď bude viac času. Na chvíle s rodinou, ktoré stále presúvaš. Lenže čo ak ten čas nikdy nepríde? Čo ak si zarábal celý život na niečo, čo nikdy nezačneš plniť? Lebo si na to nevytvoril priestor, len výhovorky. Nežijeme preto, aby sme mali. Máme, aby sme mohli žiť. A ak ti peniaze len rastú, ale ty si každý deň chudobnejší na zážitky, zarábaš na niečo, čo si nedovolíš dotknúť. A možno je to práve dnes ten deň, keď si máš niečo splniť. Nie veľké, nie luxusné, ale tvoje. Nie z povinnosti, nie pre iných, ale pre tú časť tebe, čo už dávno čaká a ticho ti hovorí, kedy budeš konečne žiť aj pre mňa.